Čaute ľudia, sme tuto a Minecrafte. Pôjdeme odznova Minecraft a ja som Fiberko. A asi tu strom za mňou ideme vyťaziť. To sa na mňa podarilo. Tak, skočíme sem na strom. Stade to skočíme dole. Tu je niečo, ale čo to je, to neviem. Tu je nejaká čestička, tu skončí, tu je zombík. Pomôž. Už ma zabíja. A tu je nejaká väž, tak sa tam ideme pozrieť. A tu je crafting table, to nemusíme potom robiť. Crafting table. Tak asi pôjdeme donútra a radšej si spravím nejaké väčší, lebo určite to tam bude hore. Tak asi si spravím kamenné väčší. Tak, toto spravíme styky. Ale by ma zaujímalo, že aha, to je železo! Kokos! Tak to máme hneď hotové. Budeme mať železné väčší, dobre. To je super, výborné. A teraz môžeme napríklad sťaziť kameň, vyťazíme aj na peč, tak sa vystávam hore. No, tu si takto spravím čestičku dole. Tu si zoberiem iba toto. Táto väč. A tu si vyčazím tieto dve železa. A pôjdeme sem hore. Tak, tu si vykraftíme peč. Možno, že aj dve. To neviem, už máme iba peč. Tak sem dáme toto a dáme tam toto dvelo. Tuto takto, toto bude už za chvíľu hotové. Asi si vykraftíme z týchto želez asi meč. Lebo inak sa to nedá. Ešte jedno železo, tak. Tak spravíme si meč. No, toto dám preč. Aj toto. Sekeru nepotrebujem. Toto si dáme tuto takto. Radšej som si... rúzová posteľ, aspoň niečo. No dobre, teraz som neskočil zopie. No, vidíš, že som sa mal pripraviť. Sarku! Ježiš, to není on. Počkajte, to je tam niečo iné. Dobre. To je vykradnuté, tu není elitra. Ale sú tu nejaké väčší. A tie si nebudem brať nejakú dobrú vec. Tu je prázdna. Tak si zoberiem asi dvoch týchto ľudí a hlinu na stavanie a nejaké styky a niekoľko crafting table takýchto divných. Tak zoberieme si ich všetky a zoberieme si asi aj toto a môžeme toto vyťaziť, keby nám to bolo dobré. A tu z tohto nevyskočím, tak si vyťazím toto a
aj to spadlo dole. Tak sa asi nepodkopame, ale môžeme si tu zobrať tento Shulker Box a toto tu takto položiť a môžeme ísť ďalej. Toto už tu nepotrebujeme. Tak, už toto mám a môžeme ísť asi z tohto takto, že si toto vyčazíme. Tak. Asi aj dvere, lebo môžeme si dneska spraviť domček. Tak. Tak toto. Tak si tu môžeme porozbíjať nejaké bloky na dom. Aj sklo budeme mať. Keď to tu vidím hneď, môžeme ho aj rozbiť. A troška si to aj v tom dome ako upravím. No a toto by mohlo stačiť ešte aj tento Shulker Box. No. A to by mohlo byť, toto stačí všetky veci na ten domček asi. No a asi si tu vyčazím nejaké dvero. No. Tam bol Enderman. Čo tam robí Enderman? Nie sme nedru alebo hen tam tom pri drakovi. Nie sme tam. To je divné. To nebudem teraz riešiť. Proste si tu vykopem toto. 3 uhlia môže stačiť. Akurát asi pôjdem na druhú stranu, sú tam nejaké domčeky. Asi tu niekto už bol. A tu môžeme mať aj červenú postielku. No ale nebudeme mať, lebo my ideme skončiť Minecraft. Môžeme si tu zobrať tento goldblock, ale ja ho nemôžem si zobrať, lebo trojzúbeč. Nemôžem si tento goldblock zobrať. Psík! Chuďatko! Nemôžem si ho zobrať, lebo... No viete prečo. No, ja ho nemôžem zobrať, lebo nemám železný krumpač, viete. Neboj, psíček, ja ťa zachránim. Ježiš, nespani hlavne. No, dobre, ja ti spravím taký malinký domček. Takto. Aby si tu mal nejaký priestor. Ti spravím striesku. Tuto takto tu. No a tu bude mať taký malinký domček. A ešte, aby si to mal krajšie, čiže to spravím takto. Ešte aj prejstresok. Aj sem dáme. Aj sem. Tak, psička som zachránil. A tu dole podo mnou sú zombiči, jau. Ja mám železný meč. Au, to bolelo. Uhnite mi. Fuj, vy ste nechutní sráči. Asi sa sem hore vysplhám. Pomoč. A tu je niečo zlé. Mám troška životov, tak potrebujem. A kostičky som tu videl. Pre psíkov, aby som mal. Mal teda, no. A potrebujem nejaké veci si zohnať tady to, lebo umrem. Pomôž! To sa mi moc nevydarilo. To sa mi moc teda nevydarí. Asi. Dáme nejaký dom. Umrel som. Musím ísť tam znova.
psičkových zoberiem 3. To môže stačiť. Ešte nemám merch, ale ešte budem mať. Určite. Keby nie, tak si nemusíte, tak ani nebudete mať. A teraz ako môžeme... Fúha, to teraz neviem, čo budeme robiť bez väčší. A tu sú aj long bloky, čo som tam myslel, čo som sisino. Čo som sisino mají. Kokos. Tam je truhla. Asi si... Jau! Na! Oni ma zabili. Tak stiaľ si psíkovia. Tentokrát si ich zoberiem viac. Ma to nebaví. Teraz si ich zoberiem asi všetky. No, vstávajte. Tak, zoberieme si vodičku po ceste. No, tak skočme. No a sa môžeme ponoriť. Kúknite, psíčkovia. Môžeme ísť pod toto. A dúfam, že tie truhle boli dobre väčší. A ja som to nestihol zobrať. Lebo ma zabíjali. A tu sú diamanty. No ale ja som tam mal, iba oni ma zabili. Tak asi pôjdem. No, teraz som skočil z veľkej výšky. Teraz výšky. Pôjdem. Diamanty asi potrebujem. Ale asi ani nie. Diamanty vôbec nie sú potrebné. Netherite je potrebnejší. A lepší. Mne sa zdá, že toto tu takto nebolo všetko. Aha, helma. To sú tu nejak dobré veci. Nejaký armor aspoň, no. Dobre, teraz si môžem zobrať aspoň nejakú zbraň. Teraz toto. Nejaké mrkvičky. Čo umierate, psíkovia? To je divné, že umierajú. Čarodejniča. Sprostania. No nič. Asi si ideme pre diamanty, lebo máme iba helmičku a hento. Tak si ich ideme zobrať. Tie diamanty. Tu sú. Dobre, teraz si zoberieme niečo z tohto. Takže asi jeden tento, potom nejaké ešte kostičky, mrkvičku. Musím bezať. Mám ako zbraň teraz ako lopatu, ale... Moč to... Tak bambu zasadím. Skeleton, pomôž. Ja som vypil tú vodu, som smedný. No nič. Teraz musíme tento strom a tu bude dvero. Moc to neviem, ako hrať ešte, ale viem Minecraft hrať iba... No viete, čo myslím.
Ježiš, to som nestiel! Na čo mi je toto? Zbraň mám. Dobre. Zbraň. Ale ja som nestiel tlačítka. Ježiši, toto je hlúpe. Ale máme tu ešte našťastie druhý strom, ktorý vyčazíme si a dostaneme nejaké dobré veci potom. A potom môžeme nejaké dobré veci spraviť z toho a tak ďalej. A my si spravíme asi diamantovú sekeru. Tak. Diamantovú sekerku. A toto. Dobre. Teraz si toto dáme takto. No. Môj crafting table. Aj tak som ešte vybavený. No nič. Tu mám tie dvere. Vykraftíme si crafting table. Asi aj viac ich vykraftíme. Tak. A dáme si tu crafting table. No a teraz no nič, no. Ničo mi chcel povedať, ale mám tieto dobré veci a tak ďalej, viete. No, ja som si chcel vykraftiť ešte tento spír. Keby sa mi dalo, aj si vykrftím hento, ale toto si spravím. Chlebiky. Koľko chlebov bude mať kokos? Dobre, chleby. 1 000 000. Ešte stak. Dobre, 3 staky. 3 staky máme. Dáme si to sem. Toto takto sem. Dobre. Psikovia, poďte. Zapomínal som si skoro crafting table. No nič. Už máme dobré veci diamantové. A chleb. Prečo sú tu sade creepery? Hej, to je nejaké divné. Aha, železo. Tu je väzenie, nie? To je väzenie. No jasné, že... Kúkajte, ja sa tu zamknem. Haha! Psíkovia sa nemôžu dostať ku mne. Druhá smrť čaká. Tak. No, dobre. Tak, dobre. Vás nechcem zabíjať, to je iba zo Sandieva, tak háčem. Vy sa teleportujete, ale teraz som tu zaseknutý. Teraz môžem rozbiť dvere. Psiko ich tu uväzniť. Pač, toto bude zavreté. Toto zoberiem. A už to tu nebude tak. Už tu nebude žiadne väzenie. Dobre, skoro som to trafil. Za chvíľu bude už skončiť video.
ale ešte môžete pozerať. A toto som vám zabudol povedať. Že už mám menej väčší, čo tedy. Teda viacej väčší inventáru. A potrebujeme nejaký dobrý armor k tomu. A to jaký bude, ale nič takého dobrého tu není. No nič, asi pôjdeme sem. Semka. Čo? A teraz tu podávame takto toto. Uhni mi. Uhni mi. Uhni mi. Mám malé dieťatko. Ono vyrastie. A už skončíme, tak dovidenia ľudia, už sme asi skoro dokončili Minecraft, tak čaute, čau, čau.